Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer vám, aj vám, milí diváci. Taká téma na úvod, zase horúce. Ja už si zvykám pomaly, že už iná ani nemôže byť podľa mňa. No, tak počúvajte. Kampaň za oslobodenie ženských bradaviek Freed Nipple naberá na sile. O desexualizáciu bradaviek sa zasadzujú nielen aktivisti, ale aj celebrity a modné ikony šiat ušitých z priesvitných látok, takých riadne priesvitných, na červených kobercoch či molách pribúda. Videli sme Oscare, že tam kadečo. A tam nebol červený koberec už. Už je taký hnedastý, no. Ale za to šaty sú priesvitné. Propagátorka hnutia britská herečka Florence Pack vyhlásila: čo vás vedie k tomu byť tak vehementne nespokojný s krásou ženských prs? Kampaň za oslobodenie bradaviek dosiahla už svoje prvé úspechy. V Berlíne sa budú môcť ženy kúpať v bazénoch a na kúpaliskách bez horného dielu plaviek. Ola, môžeme sa tešiť na leto. Ste zosmutneli, chlapci, čo? No nie, však nie my dve, ale vy sa máte na čo tešiť. Nemám však si to hneď. Nie, vydrž. Vydrž do leta už pre pána Jána. Do Berlína. Takže pani Olga Feldeková. A pani Mišo Satmári. Samotrnka. A Tomáš Hudák. Bradavky. No, táto správa určite poteší mnohých mužov, ale moja informácia je, že to nebudú asi tie ženy, ktoré tí muži ozaj chcú vidieť. Si myslím, že to budú skôr ženy, ktoré budeme obliekať očami, ale to samozrejme neplatí o vás dve dámy. Vy kľudne oslobodte vaše bradavky. My vás máme radi. Poďte na to. My vás máme radi, my vám to neurobíme. Jeden priateľ povedal svojej priateľke: preboha, čo to máš na tvári, vyzerá to ako bradavice. A ona povedala: ale nie, to sú bradavky. Bola som proste na plastike si nadvihnúť prsy. Prepáčte, musím na toto zareagovať. Iné som chcela povedať, ale musím na toto, lebo mi prišlo na um, že svojho času bola u nás, teda na návšteve kamarátka moja Poľka. A mala taký malý zdravotný problém, tak som ju zobrala k mojej kožnej lekárke. A tá kožná lekárka si opýtala teda, čo má za problém. A ona povedala: ja mám bradávky na pliecach. A ja prekvapená, doktorka prekvapená. A potom sme zistili, že chcela povedať, že má bradavice na chrbte. Lebo fakt sa je nejaká tam roztoto. A pleca sú po poľsky, to som tiež nevedela. A že má niekto bradávky na pleciach, na chrbte. No. Aj keď prepačte, istom len veku, som si na to jak si dobre hovoríte. Mišo! Niekto bere na plecia nohy. Niekto bradavky, hej. Aj muži majú, hej. No, a na čo sú im? Na čo napríklad? Keď, ani na potešenie. Keď, na krásu asi, keď nekoja. No ešte takto k bradavkám. Mám. Mne, ja by som hrozne chcel teda vyjadriť lútosť s tým, že sa desexualizujú takéto v zásade veľmi zaujímavé veci. Či by sme nemohli desexualizovať niečo iné? Napríklad parlament. Tam je to napríklad samý chuj. Som veľmi ti vďačná, samo, že si len mužských týchto zástupcov spomenul, lebo aj, chcem povedať, že Eňa, ty si musela o tomto vedieť, lebo Eňa tento rok vybavovala team building pre sedmičku a my sme sa divili, že prečo práve do Berlína. A ja už som to mal doma u ženy vybavené, neviem, čo po dnešku bude. Ale čo chcem povedať je, že počujte, veľmi to rieši aj problémy s tými pracovnými pozíciami, ktoré už nie je až taký záujem. Napríklad, neviem, či viete, ale v Berlíne odteraz už nie je problém s plavčíkmi na kúpalisko. Tak rozmýšľam, že či by sme aj u nás my niečo nemali oslobodiť, aby napríklad zdravotné sestry znovu mali záujem pracovať v nemocniciach. No, to by sa ti... Nie, Ježiš, ale to ako by sa zvýšila hladina vyliečených, nie?